31. ročník Celonárodného festivalu kresťanského divadla Gorazdov Močenok pokračoval ďalším programom v piatok 28. júla. Tvorivé dielne pokračovali vo svojej práci a divadelníci sa pripravovali na predstavenie. Prvým piatkovým súťažným divadelným predstavením bola monodráma divadelného súboru Na skok z Raslavíc pod názvom Hniezdo. Pod režisérskou taktovkou Martina Bašistu sa predstavila na pódiu plnom piesku Anežka Hudáčková. Mne sa to veľmi páči, že čím bližšie som k tomu divákovi, tým ja sa cítim komfortnejšie. Ja veľmi rada rozprávam na ľudí takto zblízka a uvedomujem si tým, že v podstate mám v rukách moc slova. A to je veľká moc, hej, že v podstate toto, čo ja alebo tá postava tam podá, tak môže to ovplyvniť veľa ľudí. Rozprávalo sa mi to ľahko, pretože tam sú také veci, že samozrejme rodičia, aj priatelia, láska, to sú hrozné veci, hej, ktoré tam ona rozprávala o tom, že tie trápenia jej, hej, a že ten život nie je taký idylický a preto si tam vystávala tú utópiu, ten svoj taký ideálny svet, ktorý si chcela so sebou aj zobrať, hej, ale nedá sa to zobrať, čiže všetko je v Božích rukách, takže tak, jak to malo byť, tak to bolo. A verím, že sa ľudia potešili tomu. Možno, že si niektorí niečo uvedomili, že možno niečo robia zle, možno áno, niečo robia dobre a tak ja som spokojná. Vzniklo to veľmi prirodzene, Anežka chcela monodramu, tak sme rozmýšľali, akú tému by sme chceli riešiť. Potom, keď sme sa dohodli na tých veciach, ktoré sú pre nás nosné, tak sme našli diela, ktoré vypovedajú tieto témy a vznikla táto koláž. A celé to išlo veľmi prirodzene. Vznikla skladačka, ktorú sme potom všelijako skúšali varírovať aj s úžasnou rekvizitou, ktorá ponúka milión vecí na tvorbu. Ďalšou súťažnou inscenáciou bol Strakonický Gajdoš, klasická česká komédia Josefa Kajetána Tyla v podaní Puchovského divadelného súboru Makita pod režijným vedením Kamila Žižku, ktorý so súborom spolupracoval po prvý raz. Je to na takej jednoduchej báze postavené. A to sa mi páči práve, že je to úplne jednoduché predstavenie v podstate, aj keď teda Kamil tam povymýšľal všeličo. A hrá sa nám to veľmi dobre. Vyberal som Tyla ja a v podstate z dôvodu, že ten príbeh je veľmi jednoduchý, aj celý tá stavba je jednoduchá, i keď trošku zastarala, ale zdalo sa mi vhodné ako materiál na také hranie sa. Tým, že sme prvýkrát boli spolu, tak som myslel, že sa tak zoznámime cez také etudy a hľadanie a tak. Takže nešlo nejakú veľkú ideu, ale skôr o taký priestor, kde by sme sa spolu mohli hrať. Ale s odsťou myslím, že to zvládli. Podvečer patril výstave fotografií Človek a viera, ktorá bola nainštalovaná v priestore kostola. Išlo o výstavu veľkoformátových fotografií z rôznych kresťanských podujatí. Bezprostredne potom nasledovala svätá omša, ktorú celebroval veľadôstojný pán Branislav Dado a spievala počas nej kapela Unity z Hlohovca. Po svätej omši nasledovala prednáška o totalitnom režime s Jánom Šimulčíkom a výstava samizdatov, ktoré poskytlo Múzeum totality v Seredi. Ďalší program sa presunul opäť do kultúrneho domu, kde bolo odohrané súťažné divadelné predstavenie zo života hmyzu. S nadčasovou inscenáciou na námet klasickej tragikomédie Bratov Čapkovcov v úprave a režii Gejzu Tóta sa predstavilo staromestské divadlo Milénium z Košíc. Predstaveniu predchádzal úraz jednej z herečiek, napriek tomu Košičania hru zvládli. Hercom hádam dobre sa hralo, až na to, že teplo bolo a sme mali problém na začiatku s jednou z herečiek. Čo znamenalo dosť rozbitie kolektívu. Trošku sme mali z toho problém. Chceli sme ešte predtým vyskúšať toto pódium, ale nepodarilo sa to. Tak sme v podstate išli hneď na ostro. No ale ohlas bol dobrý, takže myslím si, že celkom som spokojný, že dobre to dopadlo. Táto hra už má takmer 100 rokov, ale stále má čo povedať ľuďom. Bratia Čapkovci ju vtedy napísali a možno ani oni sami netušili, akú nadčasovú vec pustili vonku. No, v podstate tam si každý uvedomil, že to nehrá mravca, ale hrá človeka, že nehrá hovnivala, ale človeka, lebo sú to všetko ľudské vlastnosti prenesené na chrobákov. Takže nebolo ťažké ich nahovoriť, aby to hrali. Na to, aké sme mali trable pred predstavením, tak som spokojný, museli sme to prerábať na poslednú chvíľu. Posledným bodom piatkového programu bol táborák v parku pred kostolom, ktorý si užilo niekoľko divadelníkov, účastníkov dielní, porodcov či režisérov.
sobota 29. júla sa začala opäť prácou tvorivých dielní, ktorú už o 9:30 vystriedalo súťažné divadelné predstavenie Don Quixote. S interaktívnym predstavením pre dospelých sa predstavilo potulné dividlo J+T z Medzibrodu. Išlo o hru na námet románu Don Quixote, najmä odkaz na jeho boj s veternými mlynmi, prerozprávaný zábavnou formou divadla v divadle s dvomi hercami a so zapojením divákov. Je to jedno z mojich akože obľúbených predstavení, lebo je to divadlo na divadle v divadle a môžeme si tam dovoliť, čo sa nám len zapáči. Výborne sa hralo na to, že je to čas, ktorý všetky divadla milujú do veda, ale my sme si to vybrali, takže tak hráme, ale diváci vôbec neboli zaspatí, ako sa v takúto hodinu pre nás ešte ranu by sa dalo očakávať, takže bolo to naozaj výborné publikum, výborne sa tu hralo. Chcel som inscenovať takúže celovečernú inscenáciu a to sa mi podarilo až s Tomášom, teda s našim divadlom, potulným dividlom J+T. A vytvorili sme v podstate spoločné inscenáciu. Ja som napísal taký ten námet niečoho a rozpísal som to a on to potom dotiahol do konca, alebo teda spoločne sme to dotiahli do konca, on to zveršoval celé, dokopy tak ako má, lebo ja som to veršoval, že práčka, mačka, kačka a on tomu dal ten taký nejaký si, tak to nejako si učesal. Prečo práve táto inscenácia? Preto, lebo všeobecne každý život človeka je taký boj s tými veternými mlynmi. Veterným mlynom sa môže stať akýkoľvek problém. Popoludní patrilo pódium Banskobystričanom, ktorí odohrali posledné súťažné divadelné predstavenie 31. ročníka festivalu. Študenti Akadémie umení z Banskej Bystrice si pripravili inscenáciu Detko a ja. Réžiu mala na starosti Anna Tomaštíková, ktorá hru napísala podľa predlohy talianského spisovateľa Roberta Piumíniho o chlapcovi Matejovi a jeho detkovi. Bolo to veľmi oslobodzujúce, pretože som si zrazu mohol dovoliť niečo, čo už ako teda 25-ročný mladý muž z nejakého dôvodu sa možno hanbím robiť, alebo to nejde tak spontánne, ako keď si spomínam na to detstvo. Takže bolo to hlavne oslobodzujúce pre mňa. Dnes sa mi hralo veľmi dobre, aj keď to bol teda trošku iný priestor, na ktorý sme zvyknutí, tak hralo sa mi veľmi fajn, aj diváci reagovali, čo je super. A myslím, že všetci, aj moji kolegovia, sme boli v tom prítomnom momente a sami sme si to užívali, tak ako si to užívali aj diváci. Dostala som sa k odbornému článku, kde sa porovnávali talianskí spisovatelia so slovenskými spisovateľmi, rozprávkármi a porovnávali aj pána Roberta Piumíniho, to je autor predlohy Matej a detko. A mňa zaujalo hlavne to, že smrť je súčasť života a ponúknuť túto tému aj deťom, lebo nemyslím si, že sa to má pred nimi schovávať alebo tabuizovať. Nech je to prirodzená súčasť ich života. A páčilo sa mi, ako to pán Piumíny vymyslel, že je to vlastne o smrti a slovo smrť tam nikdy nepadne. Po poslednom súťažnom predstavení sa išla porota poradiť o tom, komu udeli ocenenie a za čo. Potom sa v Kultúrnom dome konalo vyhodnotenie festivalu. V úvode zhodnotili prácu tvorivých dielní lektori Zdenka Pašutová a Peter Weinziller. Festival z pohľadu divadelných predstavení zhodnotil aj predseda poroty Martin Timko. Všetkým sa za prístup, pomoc a návštevu podujatia poďakoval starosta obce Roman Urbánik a predseda občianskeho združenia Krediv Jozef Šuvada. Porota v tomto roku udelila dve individuálne ocenenia a jednu cenu pre divadelný súbor. Cenu za najlepší herecký výkon si prevzala Aneška Hudáčková z divadelného súboru Naskok z Raslavíc za rolu Agnes v monodráme Hniezdo a cenu za autentickú režijnú tvorbu dostal Martin Bašista, režisér divadelného súboru Naskok z Raslavíc. Ja sa teším, že sa to páčilo. Ja som sa naozaj bála, že ako to ľudia poberú, lebo to nie je zrovna príjemné počúvanie, keď sa tak vyhadzujú tie všetky životné problémy, tak priamo ľuďom do tváre, ale som rada, že to pobrali dobre. A teším sa, veľmi dobre sa mi hralo. A teším sa. Ja som vďačný za to, že sme tu vôbec mohli byť a prajem vlastne to ocenenie každému, kto ho mohol aj dostať, lebo zaslúžili si aj ostatné kolektívy, ktoré tu boli, lebo tiež mali veľmi zaujímavé a napadité predstavenia, ktoré tiež mali aj pre mňa zaujímavé impulzy a každopádne som vďačný, že som to dostal a ďakujem.
Pre divadlá sa porota v tomto roku rozhodla udeliť iba jednu cenu, a to prvé miesto, ktoré na 31. ročníku festivalu patrilo študentom Akadémie umení z Banskej Bystrice za hru Detko a ja. Pocity sú super. Určite sme to nečakali nikto. Bolo to aj, teda celé to nebolo narýchlo, my sme vedeli, že tu ideme, ale celý ten presun a toto, ako sme dávali dokopy celé predstavenie, vlastne bolo narýchlo, takže sme aj prekvapení dosť, no. Lebo vieme, samozrejme, že by sme to vedeli aj lepšie, ale sme šťastní za to, že sa nám toto podarilo. Festival po vyhlásení výsledkov súťažnej časti hodnotil predseda poroty Martin Timko a predseda občianskeho združenia Krediv Jozef Šuvada. Tohtoročný festival priniesol teda pozoruhodný herecký výkon v monodráme, Hniezdo, potom invenčnú, autentickú režijnú robotu mladého režisera Martina Bašistu z divadelného súboru Náskok a najmä teda tematicky a takou hereckou súhrou nás zaujala inscenácia Detko a ja, ktorá hovorí vlastne o tom medzigeneračnom dialogu a o tom odchádzaní, o vnímaní a príjmaní smrti a odchádzania. Tak, asi to bolo také najpodstatnejšie a dôležité, čo zasvietilo na toho ročnom festivále Gorazd Domočenok. Teším sa, že prvý ročník 4. desaťročia úspešne, dá sa povedať, doteraz prebehol. Na zajtrajšom pontifikálnom svetovom šo to celkom skončíme. Som rád, že dopadol dobre. Tá duchovná oblasť, myslím si, v tomto roku bola na dobrej úrovni. Aj tie sprievodné akcie, ktoré sme sa snažili prejaviť nejak lásku tým, ktorí k nám chodievali nejakou pozornosťou, rôzne výstavy. Boli to mladí ľudia, ktorí robili nám aj doprovod pri jednotlivých divadelných súboroch a teda sprievodných akciách. No a divadelné dielne zhodnocovali porodcovia ako pozitívne, ako dobré. A čo sa týka divadiel, boli nesúťažné, aj súťažné, a to bola úloha porodcov zhodnotiť. Tak ako bolo povedané aj predsedom, že sú oblasti, v ktorých sa máme zdokonaľovať. Aj v tejto oblasti doba nám prináša určité niekedy nemoc, zdravé a pozitívne myslenie do budúcna v tých divadelných predstaveniach, a preto poslaním kresťanského divadla je nič zlého, naopak robiť dobro a zla sa nejakým spôsobom straniť a to dobro šíriť. A to dobro je našou povinnosťou, aby sme hľadali aj také divadelné súbory, ktoré budú ukazovať tej mladej generácii, že dobro je to na prvom mieste. Večernú svetú omšu v kostole celebroval veľadôstojný pán Pavol Kruták a spieval spevácky zbor Cantate Deo z Galanty Hodov. Potom už kostol patril hudbe. V koncerte sa desiatkam návštevníkov predstavila Sima Magušinová so svojou kapelou a diváci ju za skvelé piesne odmenili dlhotrvajúcim potleskom. Posledným dňom festivalu bola nedeľa 30. júl. V Gorazdove sa konala pontifikálna svätá omša, ktorú celebroval močenský rodák, jeho excelencia monsignor František Rábek, ordinár ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky. Počas svätej omše spieval spevácky zbor chóru Salvatoris pod vedením Roberta Mésaroša a na orgán hrala Ema Demeterová. Otec biskup Rábek bol jedným z tých, ktorí stáli pri prvých krokoch festivalu a zostáva jeho duchovným pastierom, aj keď sa festival prehúpol cez svoju 30. Ja myslím, že v 30 rokov to je už taká zrelá dospelosť, za tým aj určitá skúsenosť a tak. Ja sám som na tým takisto uvažoval trochu, že čo by bolo treba. No ja som zaujímavý, že mali by sme začať byť nároční viacej na seba, myslím teda konkrétne na obsah festivalu, že jednoducho, aby to začínalo dávať určitý tón tejto oblasti kultúry a určité podnety, to je jedna vec, a s tým by malo súvisieť aj to, že keď budú kvalitné programy, alebo ešte kvalitnejšie, tak to by som sa presne vyjadril, tak je nádej potom, že príde aj viacej ľudí. Čiže vytvárať
aj podmienky, ale aj organizačne to zabezpečovať tak, aby mohlo prísť, poviem to tak, že čím viacej tá taká priama fyzická účasť, no a aby z toho potom to posolstvo išlo do širokého terénu. Čiže akoby nič nové, ale tá kvalita by mala v každom prípade narastať. Nedeľnou pontifikálnou svätou omšou sa program 31. ročníka Celonárodného festivalu kresťanského divadla s množstvom duchovného programu a sprievodných podujatí skončil.